Futbal bez obráncov. Tak šialene znie ten nadpis, že si až človek povie, čo ten Vilko klame v nadpise a robí clickbaity. No niekoho možno sklamem, ale skutočne je to tak. Futbal sa dosť možno bude hrať bez obráncov, minimálne tých stredných. O čo ide? Dozviete sa už za chvíľku v novom videu. Pozrieme sa na celú myšlienku hry bez stopérov, zavrtame ku Guardiolovi, k Manchesteru City, ktorý niečo také dokáže reálne postaviť, Pozrieme sa aj na vývoj futbalu, ktorý sa v posledných rokoch výrazne zmenil práve na pozícii stopérov. Nebude chýbať ani Fernandinho, ktorý dokonale pripomína dvojicu legendárnych obrancov a skúsime vymedziť plusy a minusy hry bez stopérov. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Do pozornosti vám dávam náš futbalový merch, ktorý si môžete stále objednať cez link vo videu. Začneme spomínaným futbalovým vývojom v zadných radoch. Futbal sa jednoducho mení. Vždy to tak bolo a tento trend bude pokračovať. Tačí si pozrieť zábery z rokov, kedy po hryskách behali hráči ako Garinča, Pele, Krajv či Best a porovnať ich s dnešným futbalom, ktorý predvádzajú najlepšie futbalové týmy na svete. Rozdiel je však viditeľný aj u slabších týmov, ktoré považujeme za tie menej konkurencie schopné. A nejde len o tempo hry, komicky vyzerajúce bránenie a celkový herný prejav. Dobou sa menili formácie, taktika, ale aj povinnosti a jednotlivé úlohy na rozličných postoch kým niekedy by sme od krídelníka neočakávali zbiehanie na os ihriska, ale skôr to, aby držal šírku hradcej plochy, posielal do 16 nebezpečné centre a hral na strane svoje preferované nohy, dnes je trend opačný. Hraje sa cez nohu, krídelníci sú často najgolovejšími hráčmi mužstva, šírku ihriska robia prevažne krajní beci, ktorí zodpovedne podporujú útok, na rozdiel od bekovčia z minulých, ktorí stáli v úvodzovkách na pol ihriska. Veľké rozdiely vo futbale nájdeme aj v rámci tohto tisícročia. Je to už spomínaný vývoj krajných obrancov. Oveľa väčšie požiadavky v hre nohou od brankárov, sa nám postupom času vytrácajú klasické desiatky a nahradzajú ich komplexní strední záložníci. Ešte pred pár rokmi by som neveril, že záloha David Silva, Kevin De Bruyne a Fernandinho môže reálne fungovať. Opak je však v súčasnosti pravdou. A čo je ešte viac prekvapivejšie, Zvládne to aj Bernardo Silva s Kevinom, ktorých istí práve Fernandinho a to už je riadný extrém. Ale skutočne je to tak. Ďakovať za to môžeme Pepovi Guardiolovi a samozrejme aj vynimočným schopnostiam spomenutých futbalistov. Túto zmenu som prvýkrát začal osobne registrovať v roku 2014, kedy poslal Pep Guardiola do zápasu v Lige majstrov túto zostavu. V strede poľa ofenzívny univerzál Miller, klasická desiatka GC, a do toho Tony Kroos, ktorý v súčasnosti patrí k najlepším osmičkám na svete. Krídla v podobe Robena a Ribéryho s Mandžukičom na hrote celé ofenzívne ponímanie ešte umocňujú. Mimochodom, Bayern v tomto zložení porazil Manchester United 3-1. Tu už trochu odbieham, ale chcel som nejako načrtnúť proces toho, ako sa s futbalistou stávajú hráči viac komplexní a môžeme povedať, že aj lepší. Niečo podobné sa črta aj na pozícii stopérov. Všetko to začalo zvyšovaním štandardov na pozícii sredných obrancov. Tým ešte začiatkom tisícročia bola loptová technika pre stoperov možno aj zbytočný luxus, dnes je to minimálne u top klubov už akási povinnosť. Požiadavka na stoperov šla dramaticky nahor. Dnes sa stoper, možno hoci vynikajúci čo sa defenzívy týka, len ťažko presadí v týme, ktorý chce hrať kombinačný futbal založený na držaní lopty. Je to logické. Futbal sa začal hrať výrazne po zemi a taktika ala Stoke City, ktorú sme kedysi mohli sledovať aj u top mustieov je dávno preč vidieť dlhý odko brankára alebo čo len nakopnutú loptu od stopera je napríklad v Manchester City veľkou raritou. Prečo by to aj robili? V útoku im pobehuje 173 cm Jaguero, v zálohe 181 cm De Bruyne, len 170 cm vysoký David Silva, no a na krídlach je rovnako vysoký Sterling, či len o pár cm vyšší Bernardo. Dlhý nákop nedáva zmysel. Ale výška nie je rozhodne jediným dôvodom. Aj keby je v útoku vysoký hráč schopný vyhrávať hlavičkové súboje, nikto a nič vám negarantuje, že loptu po osobnom súboji získate. No a ak chcete hre dominovať, najjednoduchšie je to urobiť s technicky vyspelými hráčmi na všetkých koncov ihriska, počnúť s brankárom. Trend klasických stoperov drevorubáčov je tak dávno preč. Kým niekedy sme ocenili obrovskú obetavosť a vysokú agresivitu stoperov, môžem spomenúť napríklad mená ako škrtel alebo vidič, na ktorých som vyrastal, dnes to jednoducho nestačí. Áno, výnimky tu boli, ale spomente si sami na stopérov, na ktorých ste vyrastali, alebo za ktorých ste možno kedysi hrávali fifu. Všetko to boli namakadí, svalnatí a vysokí borci, ktorí dominovali vo vzduchu, hlavu by dali tam, kde by som nedal ani ja nohu. No ale požadovať od nich, aby si to vyťukali v dnešnej dobe na Laporta či Fandajka, by asi veľmi nefungovalo. Samozrejme to nie je kritika, tí hráči za to ani nemôžu, niekedy sa to od nich ani nevyžadovalo. Trend sa ale zmenil a loptová technika sa začína učiť už od malá aj u budúcich top Nárast vo využívaní stredných obrancov v rozohrávke a celkovo v zapájaní obrancov do medzihry môžeme v anglickej Premier League badať už približne od sezóny 16-17. To máme potrhnuté aj číslami. V sezóne 11-12 sa stoper týmu Veľkej Šeky pokusil v priemere na 90 minút o 40 prihrávok, čo predstavovalo zhruba 18% všetkých prihrávok mužstva. Tento trend tu vydržal približne do sezóny 17-18, kedy badaj brutálny skok v tejto štatistike. Stoper týmu Veľkej Šecky sa pokusil za zápas v priemere na 90 minút o 60 prihrávok, čo predstavuje približne 25% všetkých príhrávok mužstva. To všetko za približne 6 rokov. Behom pár rokov sa teda stoper Veľkej Šesky pokusil o 20 príhrávok viacej, ako pred rokmi späť. Ono sa to nezdá, ale 40 až 60 príhrávok je značný rozdiel, je to o 1 tretinu viacej. Zaujímavé je sledovať aj priemernú úspešnosť príhrávok. Ta šla u stredných obrancov Veľkej Šesky od sezóny 11-12 približne o 3% vyššie, no treba brať v úvahu aj ten počet príhrávok, ktorý som nedávno vyčísil kvantitatívne a jednak aj o to, o aké príhrávky ide. Všetci vieme, že okrem jednoduchých príhrávok ide často aj o príhrávky, ktoré sú pod tlakom presujúcich hráčov. Často ide aj o komplikované prenesenia hry, takže nárast hoci len o 2%, spojený s vyšším počtom príhrávok potvrdzuje to, ako sa stoperi na základe svojej loptovej techniky v tomto smere posunuli dopredu. Zaujímavé je to aj medzi obrancami mimo veľkej šestky. Nie, priemerný počet príhrávok dramaticky nenarástol, čo je vzhľadom na dominanciu top tímov asi jasné no badáme dramatický nárast podielu prihrávok a zvyšuje sa aj presnosť týchto pasov. Kým v sezóne 11-12 sa stoper mimo veľkej šesky podiela na 17% prihrávok, dnes je to na úrovni 23%. Čo môže znamenáť len jediné. Aj menšie týmy v Premier League sa pomaly snažia hrať futbal a zapájať do hry aj stopérov, miesto neustáleho využívania možno výkopu brankárov alebo svojich záložníkov, ktorí predstavovali možno jediných hráčov schopných rozohrať. K čomu som sa ale chcel dopracovať? Čo ak ďalším posunom futbalu to, že sa úplne vytratia strední obrancovia. Aby sme si to objasnili, táto pozícia môže stále fungovať, je to myslené trošku s nacáckou, ale skutočne klasickí stopery môžu vymiznúť a vre skôr defenzívnych záložníkov, hrajúcich na poste stopérov. Zdá sa to uletené, ale niečo podobné sme mohli vidieť v zápase Manchester City proti Evertonu, kde v trojčlenej obrane nastúpil iba jeden jediný klasický stopér, ktorým bol Eric Garcia. Zvyšné dva posty okupoval Fernandinho a Rodri, Všetko strední záložníci s veľmi dobrou technikou, schopnosťou držať loptu a neustále ju cirkulovať medzi spoluhráčmi. Táto trojica sa dotkla lopty počas zápasu 324 krát, čo je o 38 dotykov viac, ako mala stredová trojica Gundogan, Foden a De Bruyne. O tom, ako mali títo hráči kopaciu techniku, netreba ani pochybovať. Loptu si dokážu vymieňať pohodlne a ich technika je výnimočná. Prečo by aj nebola? Pozíciu stredného záložníka trénoval Fernandinho s Rodin prakticky celý život. Loptu milujú a je pre nich niečím, čo chcú mať neustále pod kontrolou. Ak ju dokážu mať ešte skôr v hĺbke poľa, určite im to vadiť nebude a tým by teoreticky mohol získať ešte väčšiu kontrolu nad zápasom. Veď Pe tým Pepa Guardiolu nastúpil do tohto zápasu prakticky až s piatimi strednými záložníkmi v poli. Dvomi krídelnými obrancami, jedným stopérom a dvojicou Mahrez Jesus. OK, bolo to nutené, ale prečo by takéto niečo nemohlo fungovať? Nasadzovanie hráčov s vynimočnou loptovou technikou do obrany sme tu už mali viackrát. Väčšinou šlo o post Libera, ktorý sa pohyboval ešte za obrancami. Takýmto hráčom bol v minulosti Lothar Mateus, ktorý hrával v strede poľa, no na konci kariéry išlo práve dozadu, kvôli tomu, ako vedel pracovať s loptou. Takýmto hráčom bol napríklad aj Piki zo slávneho Interu Miláno. Nasadzovanie defenzívneho záložníka na pozíciu stopera nájdeme aj v Barcelone, kde si všetci pamätáme na Maščerána. Vynikajúci defenzívny záložník, ktorý mal smolu, že bol v týme Busquets. Manažeri Barsi to však vyriešili tým, že začali nasadzovať oboch a problém bol vyriešený. Ak by však trebalo, argentínsky futbalista by kedykoľvek mohol nahradiť buskeca v strede poľa a stal sa tak komplexným futbalistom, ktorý mohol hrať na viacerých pozíciách, vrátane stopera či defenzívneho záložníka. Ako by niečo takéto mohlo fungovať? Predstavme si formáciu 3-5-2, kde by sme mali jedného klasického stopera a vedľa neho dvojicu výborných hráčov, schopných brániť, no taktiež pracovať s loptou. Teda kľudne hráčov, ktorí kedysi hrávali na pozícii tvorivej šestky po krajoch dvojica bekov a v strede poľa ďalší traja strední záložníci. Pri útočení by táto formácia mohla vyzerať nejako takto. Nenápadne sa to už podoba na formáciu 1-2-5-2, pri bránení by to bolo opäť klasické 3-5-2. Úlohou dvoch falošných stopérov by bolo tvoriť hru z hĺbky poda. Jeden stoper by bol tým ráčom, ktorý by to celé istil. Bol by tým liberom z čas minulých, ktorý by ale netvoril, ale istil defenzívne. Ak je to ťažké predstaviť si, tak vám to poviem inak. Miesto stoperskej trojice Rudiger, Zuma, Tomori pošleme na ihrisku Laporta, Fernandína a Rodriho, na ktorými bude ešte trojica Gundogan, De Bruyne a David Silva. Takýto malý, ale dosť badateľný rozdiel mám na mysli. O tom, ktorá trojica je na tom technicky lepšia, netreba ani pochybovať. Samozrejme je tu aj druhá vec. Defenzívne čítanie, schopnosť vyhrávať súboje, priestorové zmýšľanie, to všetko by museli títo hráči zvládať. Ak je tento rozdiel v spomínaných dvoch stoperských trojiciach teraz značne badateľný, v budúcnosti sa to môže vytrakiť úplne. Čo bude spôsobené tým, že do futbalu sa nám postupom času začnú dostávať stopery, ktorí okrem agresie trénovali aj s loptou. A tým pádom nebude žiadny problém týchto hráčov nasadiť do stoperskej dvojice, trojice, ale aj na pozíciu defenzívneho záložníka, ktorý ale nebude len klasickým búračom, ale bude aj hráčom schopným tvoriť. Klasický stoper, ktorý je použiteľný len na pozíciu stredného obrancu sa nám z týmu vytratí. Myslíte si, že práve tento trend bude hudbou budúcnosti? Čísla túto teóriu podporujú a nasadenie Rodriho s Fernandíňom, hoci aj z nutnosti by tomu mohlo nasvedčovať. Pevne verím, že sa vám dnešné možno science fiction video páčilo. Nezabudni dať na video like, podporovať aj komentom, no a vidíme sa pri ďalších videách. Hovorím ti nazdar.